na, myslím, podstatnú otázku tej diskusie. Takže Pohoda 2011 a Robert Bezák na nej. Kresťanský Boh je pre mňa osobne to najlepšie, najhlbšie a najsilnejšie, čo som na tomto svete našiel. A pritom moji priatelia vnímajú to, čo hovorí cirkev, ako to najsuchšie, najnudnejšie, niekedy až najtrápnejšie, s čím sa stretávajú. A pre mňa je to neznesiteľný rozpor, neznesiteľný, a neviem, ako vznikol. Ako vznikol? To je veľmi pekná otázka. A myslím aj taká, na ktorú ako by stalo odpovedať. Máte pravdu, lebo my tu s Václavom nesedíme ako propagandisti, že to nám teda podarilo sa. Ty biskup, ja biskup, teda kariéra sa naplnila. No ešte to pápežstvo by sa ešte ako to čo ešte môžeme túžiť. Nie, rozhodne nie. Tak som nikdy nešiel ani ja, iste ani Václav touto cestou, že teda na konci ma čaká nejaký červený klobúčik alebo nejaký papamobil. Ale bolo to fakt z lásky. Ja neviem, či sa dá o láske hovoriť. Asi ju treba aj zažiť. Ja som čítal jednu knihu, ktorú napísal Ján Pavol II, volá sa Teológia tela. To je dých vyrážajúca kniha v tom, že celibátny kňaz, a teda pápež, napíše knihu, ktorá je veľmi erotická, veľmi telesná jednoducho. Jeden môj kolega, keď ju čítal, môžem si odvážiť, však to nepôjde až tak veľmi von do sveta, hovorí, ten pápež niečo musel zažiť. Lebo nemôže takto písať o tých skutočnostiach lásky, prepojenia, nielen duši, ale aj tela, fascinujúce slová, na ktoré nemôžete prísť len tak z hlavy jednoducho, lebo ten pohľad aj muža na sexualitu predsa len potrebuje aj tú časť, aj tú druhú časť, teda aj tú ženskú. Muž žije ináč, ako žije žena. Na to chlap nemôže prísť bez toho, aby mu to ona nepovedala. A tam boli takéto výpovede, tam boli. Spôsob, ako milovať Boha, Eucharistia, kde bola podávaná ako extáza, nechcem použiť iné slovo, lebo nepatrí sa mi ho povedať, ale ako extáza, spojenia sa človeka s Kristom. Ja vám môžem povedať osobne, že neviem, a to je môj možno mužský problém, že by som mal vedieť hovoriť takto o láske. Vedel by niekto povedať o svojom milovaní? Tak osobne, aby sme povedali, že to je úžasné, lebo my niekedy ostávame na úrovni, že hovoríme o láske, ale hovoríme to takým relatívnym spôsobom. Áno, milovať druhého, vážiť si ho musíš, buď slušný k svojmu dievčaťu, neklami, ale to sú také, to každý vie. Kde si sme zašli v celej tej histórii ľudstva, že už sa vyžadujú maximálne vyjadrenia. Už sme sa s filozofiami doničili, hovorí, myslím, že Kierkegaard, Martin Heidegger hovorí, že už, Bože, už nemáme čo povedať, už len ty nám môžeš pomôcť. Všetky tie izmy sú nejako vyčerpané. Všimnite si, ako skončili aj tie komunizmy a koho to už nezaujíma, ešte tak, kde si Fidela Castra, nemá ešte Huga Cháveza. Ale to je koniec. Nemá to silu už. Že to, čo je naozaj sila, je osobné prežívanie. Ja neviem, do akej miery, ja to sám cítim, že keď hovorím o Kristovi, ako ďaleko až môžem zájsť, aby to nebolo už osobné. Aby som už nehovoril, čo ja pri tom prežívam, ako sa mi chveje telo. Svätá Terezia Veľká, čítal som jej životopis, v tom svojom prežívaní píše, že som sa niekedy hanbila za svoje prejavy lásky, lebo si tí druhí mohli myslieť, že som nejaká hysterka, alebo nejaká sexuálna, lebo sa mi začína červeňať tvár, začínam sa potiť pritom, tak som prosila, že Bože, nedaj mi, aby som prejavila navonok, ako ťa milujem. Že tuto by som čítal možno to Štefanové vyjadrenie, že asi prišla doba, keď aj my budeme mať troška väčšiu odvahu povedať si, že skutočne to fascinujúce žiť s Kristom. A možno takéto problém nás mužov je, že niekedy sme tak ako by sme sa hanbili za svoje city, za svoje prežívanie. Aj my kňazi sme potom v tých svojich kázniach naozaj taký chladný, taký plytký, áno, Pán Ježiš je Boží syn a Mária je úžasná. Také tie ľudia počúvajú, no zasa toto je to isté. Tá odvaha povedať, ale znamená aj odvahu zažiť. Ten, kto nemiloval, nevie, čo je láska. Ten, kto miloval, ten už čo si o tom vie. A o tom je celá tá otázka. Myslíte si, že Pán Boh je na pohode? Pán Boh je najväčší pohodiak.